Potíš sa a nechceš smrdieť, alebo si povieš, že áno, ja nechcem smrdieť, ale nechcem ani používať antiperspirant s obsahom hliníku, pretože ten spôsobuje rakovinu. Áno, na to už máme v dnešnej dobe výskumy, ale o tom nie je toto video. Lotos a Bambus telový sprej, je to môj telový sprej, preto je polovičný, tak sa nezlaknite, že by ste dostali pri objednávke len takýto polovičnú dávku. Je to môj telový sprej, ktorý ja osobne používam nejakých zhruba 13 rokov. Nepoužívam ho úplne od začiatku, odkedy som prišla do Mary Kay, z jedného jednoduchého dôvodu. Prišlo mi na začiatku extrémne veľa peňazí dať toľko peňazí za obyčajný telový sprej. A zo začiatku som si naozaj doplňala produkty, ktoré som potrebovala na zastabilizovanie mojej rosacery, mojeho akné a telový sprej naozaj nebol priorita. Až zhruba po 2 rokoch bol v akcii, tak som si ho vtedy kúpila a odvtedy je súčasťou mojej bežnej dennej rutiny. Myslím si, že takej, ktorú používa každá jedna z nás, že používame nejaký antiperspirant alebo telový sprej. Problém je, že ženy chcú zastaviť potenie. Ale pozor, potenie je veľmi dôležité práve preto, lebo cez potné a mazové žľazy nám odchádza najviac toxínov znútra z tela. Čiže my keď zastavíme potenie, tak nám neodchádzajú toxíny, hej. Ale viete, prečo pot smrdí? On nesmrdí, pretože vy sa, prepáčte mi za takú úprimnosť dnes, on nesmrdí, pretože vy sa smradlavo potíte. Pot smrdí preto, lebo sú tam baktérie. A tým, že oni sú v podpazuši, ktoré je takto zavreté a teraz je tam teplúčko a tak ďalej, tak tie baktérie sa tam nádherne množia a tým, že sa tam množia, tak vzniká ten zápach. A práve na toto je perfektný telový sprej Lotos a Bambus, ktorý je aktuálne v akcii, pretože on zabraňuje tomu premnožovaniu baktérií a tým pádom my nesmrdíme. My sa potíme, ale nesmrdíme. A čo keď si teraz poviete, ale ja nechcem mať také tie mapy pod pazuchami. No ja mám na to jednu vychytávku, kupujem si v DM Drogerii také tie papierové vložky, tie si nalepím znútra saka. Tým pádom naozaj tie mapy mi tam nevznikajú. Tie vložky sú fakt výborne držia, bývajú v 2 farbách a nestalo sa mi ešte nikdy, že by mi niekde vypadla alebo niečo podobné, oni fakt super držia. Ale ja naozaj nesmrdím a to je pre mňa základ. Inak Lotos a Bambus, perfektný dotopánok. Tým, že ja veľa behám a to som vám spomínala aj v tom dlhom videu a ak ste ho nevideli, tak odporúčam, ako si vytvoriť domácu lekárničku, nájdete ho pod Dlaždicou Rôzne a tam som presne rozprávala aj o tomto telovom spreje, že si myslím, že by ho každý jeden mal mať v domácnosti, lebo ja tým, že veľa behám a mávam spotené samozrejme nohy, to je prirodzené, keďže tam je zvýšená námaha, a k tomu všetkému častokrát je vonku vlhko, tie tenisky sa nestihnú poriadne vysúšiť a tak ďalej. A tým, že sú napotené, sú tam baktérie, tak by vlhli, smrdeli a vznikajú potom rôzne mykozy na nohách. Ale odkedy striekam telový sprej Lotos a Bambus do mojich topánok, tak vôbec mi tie topánky nesmrdia a ja nemávam vôbec ani mykozy a to naozaj behám viac menej každý deň. Skôr je výnimka, keď nebehám, ako by som mohla povedať, že behám. Obsahuje 2 základné zložky, Lotos a Bambus. Z toho názvu vám to asi jasne vyplýva. No a ono je to super, pretože Lotos je známa bylinka, kvetinka, ktorá zvláčňuje pokožku a Bambus je prírodné antiperspiratikum. Asi som to snad správne povedala, keď nie, tak mi napíšte, ak sa to správne vyslovuje. Jednoducho Bambus je dezinfekčná, prírodzená rastlinka. Určite ste počuli, že bambusové ponožky sú najlepšie, lebo sa nám v nich nepotia nohy. Pozor, oni sa potia, ale nesmrdia, hej. Takže ono to naozaj funguje, je to pravda. Inak mimochodom, ja keď som bola vo Vietname minulý rok, tak sme boli v jednom textilno-spracujúcom fabrike, kde vyrábali hodvábne veci z hodvábu, ale vyrábali aj bambusové veci, práve spodné prádlo, ponožky, také, ktoré nesmrdia a naozaj je to pravda a naozaj to funguje. Takže skúsme ale začať s telovým sprejom Lotos a Bambus. Jednoznačne odporúčam do domácej lekárničky a pre vás, aby sme boli zdravé.